Hallo? Mikrofon używa. Tutaj Disabled. Dobra, takže už sa počujeme. Pravo teda vítam na dnešnom streame. Z Kantej RPčka. Dúfam, že ma bude dobre počuť, pretože mám stále nové sluchátka a taktiež som sa premiestnil do inej izby. Tak možno bude počuť nejakú ozmenu. Hasičská stanica. Jo, aj tak som sa spavol na poslednej pozícii, že? Pravo čerpacej stanice. Dobre, objednáme parivku. Vesto. To. Padesák. Takže 100. Dobre. Vytvoriť zákazku. A znovu 100 dáme. Takže to máme 300 litrov. No, takže, ako to je celkom dosť ďaleko. Dobre. Tak ja si zavolám mechanikovi a aby mi doviezol vozidlo. Nie bicykel, toto je bicykel. No, kde mám to auto? Ježiš, on ešte len ide. Tak ja ho počkám na druhej strane. Aha, tam je, tam je. Stoj! On nezastavil? Ja sa zbláznim.
Pa mi jede. To je magor. No nič. Tak do nemocnice na ošetrenie. Ja by som si teoreticky mohol ešte nastaviť zvuk mikrofónu, lebo mám pocit speakers, že mi to nejako mikrofón volume. Koľko šerifov tu je? Nikto? Dobre. MSK máme? Ešte aj hasiči sú tu? MSK sú tu? Není. Tak to vidím na miestnyho asi. Zaplatím si. Sakra. Mám otvorené okienko. No fakt. $100 a fajn. No na parádu. No. Neviem, koľko máme tu barlo. Či 10 minút, či 5 minút. No.
Hnedka sa im pozrieme na zúbok. Kto tu je? Howard. Isto 60 jedna Ačko v službe, dobrý deň. Nemám. Ježišmária, moje toasty. Nemám bomby. Zoberiem si ich 10 napríklad. Ačko rozumelo. Nič, a zavíme to inak. Ja sa posadím pekne. A dáme si cigaretku. Čo to je? To mi sekla táto hra, alebo čo? Čo sa stalo? Čo sa stalo? Čo mi seklo stream? Alebo čo? No, podľa mňa mi sekol stream. Page down do ruky. No mne normálne sekol stream asi. Ježišmária. No. Ahoj.
Alors, ahoj. Tak ideme na to. No ja sa prezlečem. Ahoj, chat. Jak sa máme? Jo, mne sekol... Áno. Kamo mne normálne sekol tento? Ja nechápem, čo sa deje. Fúha. Jako konec. Krásne plamienky. Poď kľudne hore. Ja nechápem, ako čo sa deje vôbec. Hotovo. Mi akú helmičku máš. Akurát, že to je požičané asi od pobežnej hliadky, alebo od čoho. Máš to nejaké rozbité? No to auto? Aspoň ja to tak vidím. No. Takže to vyzerá skôr tak, že si asi reštartneme CIMIC. Lebo...